ovládla pančucha dcera kapitána Elframa. Vicky dlhá pančucha, ktorá kedysi bola postrachom všetkých z dobrých detí. Môj otec, Elfram, ktorý bol kedysi s postrachom všetkých morí a teraz je černošský kráľ, ma volá, ako aj ostatní, tak skrátene, lebo papilota je veľmi dlhé, takže iba Pipi. Všetkých vás vítam na dnešnom karnevále a dovolte, aby som privítala medzi nami v našom kruhu pána riaditeľa, Nastalo obdobie, keď sa lúči zima a my vítame prichádzajúcu jar. Je čas období radosti a veselosti pestrých karneválových masiek, čas fašiankov, ktorý každoročne v našom zariadení pripravujeme a je to pre nás veľmi zaujímavé a napínavé. Veď najväčšie tajomstvá robíme ako vždy, s fašiankovými maskami. A ozaj, viete, čo to znamenajú fašianky? Je tu niekto, kto by nám to chcel povedať? Nie. Nech sa prihlási. Kto sa to ozýva? Nikto. Tak teda nič, poviem vám to ja. Spýtala som sa mojich kamarátov, no nevedeli. Nechcela som sa opýtať, chcela som sa opýtať tej mojej protivnej susedky, ktorá ako vždy nebola doma. Telefonovala som najhlavnejšiemu úradu pre fašiankové slávnosti, ale ani teraz, ako vždy, vlastne mi vôbec nedvíhali telefón. Poslala som teda zavolať do Kežmarku. Tam má moju milú babku a detka. A tí vedia všetko. Teda, čo sú to fašianky? Detko povedal. Fašianky sa začínajú v polovici zimy, po novom roku 6. januára, na deň troch kráľov. Končia sa, alebo končia sa 40 dní pred Veľkou nocou. Lebo práve toľko trvá Veľký pôst. Fašianky boli spojené s neviazanou zábavou a veselosťou. Ľudia sa správali uvoľnene, bezprostredne a fašianky končili útorok o polnoci na tzv. Polnocovú stredu. Ja si myslím, že dnešnej histórie už bolo dosť. Teda vráťme sa k nášmu programu. Na začiatok sme sa rozhodli, že nás krásnou pesničkou privíta Ruso a ako druhá nám zaspieva Andrea Čelková. Nech sa páči, chcela by som pozvať medzi nás. Miki, no poď, ideš nám zaspievať. Yeah.
Ako druhá nám zaspieva Aďa Čelková. Nech sa páči, Aďa. Niečo pláva k nám, niečo pláva preč, čím nepodnie čas, to dávaš mi dnes. Tancuj so mnou s láskou, keď sa blízko mám, nič neodchádza viac, vieš sám. To, čo cítim, je láska, ja mám už vedieť. To, čo cítim, je láska, vždy vráti sa späť. V nebi krúžia nám hviezdy, nech žiaria tajomstvá, nám spevná, je nádherná. Tancuj so mnou sám, ten tanec pustých vôd. Oko prázdny park, tak veď tam môj krok. V tom víre všetkých výrok, a k sebe privítam. Na pleciach chcem ti snívať o nás. To, čo cítim, je láska, ja mám už vedieť. To, čo cítim, je láska, vždy vráti sa späť. No nevadí, aj toto sa nám stáva. Prišla som aspoň na to, že nemám sama trému. Takže teraz by sme ďalej mohli pokračovať. Ja si myslím, že najprv tým najdôležitejším zostavením poroty. Ako predsedkyňu poroty by sme chceli požiadať a poprosiť pani Lakatošovú, ďalej z nás dospelých pani zdravotnú, pána vychovávateľa Horváta, no a samozrejme vybrali sme aj spomenutí vás, milé deti, z druhej výchovnej skupiny Frederik Golák, posaďte sa, a z dievčenských skupín je to Potendová Kristýnka. Takže to najdôležitejšie máme zostavené a mohli by sme ďalej pokračovať v našom programe. Poprosila by som všetky masky, aby sa postavili a v sprívode hudby sa našej porote predstavili. Nech sa páči. Nás bude vysívať a každý povie to, čo je na maska. Takže
Už jak ti znejú tie isté hlasy, z každého kúta ona pozerá. Keď ťa nechá dievča neverné, vtedy nespieš ľudí bezsilne. Veď sa tým nezmútil celú čičí svet, že na ňom žiadne lásky nie. Keď ťa nechá dievča neverné, vtedy nesmieš ľudí bezsilne. Veď sa tým nezmútil celú čičí svet, že na ňom žiadne lásky nie. Chlapi sú chlapi, no aj ich trápi, keď strácajú, čo sa viac nevráti. Zabudnú chvíľu na svoju silu a nie posudzujú trati. Tam, kde my hráme, tam dáme a neprvé, čo je v poradí. Keď ťa nechá dievča neverné, vtedy nesmieš ľudí bezsilne. Veď sa tým nezmútil celú čičký svet, že na ňom žiadne lásky nie. Keď ťa nechá dievča neverné, vtedy nesmieš ľudí bezsilne. Veď sa tým nezmútil celú čičký svet, že na ňom žiadne lásky nie. Mám se názorku za sebou, ale naozaj mám život pred sebou. Keď ťa ľúbim, prídem za tebou do výmen. Mám se názorku za sebou,
už je to za mnou, čo sa. V noci sa budím a vidím tvoju tvár, cítim ťa stále, poď mi volám. Presne ticho, že sem viacej patrí, prečo tak chýbaš, ja neverím. Tulím sa k nemu na lásku pohnám, bránim tepnina, sú nikde nemám. Rád mi krídla, strácam význam, vieš, že vnútri môj smutok hľadáš. Rád mi krídla, devčí smídla, nie je to úlec, ale vátram, kde ťa mám snad, len ja a ty, stále ja a ty, za nic sa nedá, viem, to máš ma rád, len ja a ty, stále ja a ty, tak to chcel osud, ja viem, to máš ma rád. Už je to týždeň, to sa nedá, neviem byť s ním, som zmetená. Hlavu mám plnú teba aj našich rán, ležíme pri sebe, pýta sa, či mám byť tu s tebou až po za dní. Neváham, áno, nechcem od teba prísť, nie je to na naše, nikto ma nemá radšej vráca, vráca. Vráť mi zasa, vráť mi krídla, strácam význam, viem, že vnútri môj smutok hľadáš. Vráť mi krídla, devčí snídla, nie je to úlec, ale vátram, kde ťa mám smer, len ja a ty, stále ja a ty. Vrátiť sa nedá, viem, to máš ma rád, len ja a ty, stále ja a ty. Tak to chcel osud, ja viem, to máš ma rád. Hasnú, pozor pravde do očí a pravdu späť si nastaviť. Už vieme, čo ma nefunguje, vieme, čo je chybné, že tu umrenie kľudný, keď si mimo, nie si rytme. Zastím ťa
Szalony pies, wyplas na halu za klucz, nie widzicie les, a witamin sapota, mamy tripy ramy dolej, Babylon woli, aby pili lewamy olej, Babylon woli, witamin sapota, walo szlek woli, skutocznie została, jeśli tektorii, nowy sek wyciara, ostatniego sabu, masz systemu dwa, Babylon woli, witamin sapota, walo szlek woli, skutocznie została, jeśli tektorii, nowy sek wyciara, ostatniego sabu, masz systemu dwa, woli, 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 Babylon woli, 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 Babylon woli, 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 Babylon woli, jeśli tektorii, wytwori svet nowy, wytwori svet nowy, wytwori svet nowy, wytwori svet nowy, skutocznie została, falośnie są, to nie robię, to mi serce zasyto, to je kocham, to mi všetko spáli, aby si mohol nové postaviť na nové základy a začať rozmova, či je to potopa alebo oheň, čo všetko spáli dokola, konč. Babylon horí, Titanic sa potápa, falošné zhorí, skutočné zostáva, ty si ten, ktorý nový svet vytvára, ostal sa to sám, máš s tebou plán. Babylon horí, Titanic sa potápa, falošné zhorí, skutočné zostáva, ty si ten, ktorý nový svet vytvára, ostal sa to sám, máš s tebou plán.
nezvažovala, lebo naozaj teraz bol tento rok veľmi veľa pekných masiek a vidno, že sami ste na nich pracovali. Takže ja by som predsedkyňu poroty, pani Lakatošovu, chcela poprosiť. Ja budem čítať mená jednotlivcov, ktorí sa umiestnili. Miest máme 15. Pani Lakatošová odovzdá vecný dar. Tak ešte dovolite pár slov. Som veľmi rada, že ste ma pozývali na túto peknú udalosť. Chcem vám povedať, že boli ste veľmi šikovní, boli veľmi výborné masky. Chcem zagratulovať všetkým zúčastneným, nie iba tí, ktorí vyhrali, lebo práve je o tom, aby ste sa zabavili, aby ste sa zúčastnili takýchto príjemných chvíľ. Takisto vám odkazuje pán riaditeľ, že bohužiaľ musel náhle odísť, ale veľmi sa mu páčilo, čo videl a že vlastne má pre tiež najlepší nápad, aj podľa toho, kto koľko na tom pracoval, áno, ktorí si to aj sami robili, či to robili s pomocou. Takže nebudem už dlho zdržiavať, aby ste sa mohli aj zabaviť, takže pristúpime k odozvávaniu cien. Na tom mieste sa umiestnil Roman Rigo. Pán Tušik, náš výborný. Na 14. mieste sa umiestnil Mirko Mega Šašo. Chcem sa pozerať. Čo si krčol? To je som si kričať. Nasleduje Kohút, když mám ale mohla by si aj za ty rýky vykať. Ale nemusíš slúbiť, že ma zoberieš potom na vesmírnu cestu ďalšiu po sebou. Nech sa páči. No a keď sa volali aj gentlemen, no a rytierov mali strašne veľa, tak sme si museli vybrať, ktorí sa tak najviac autenticky na ten vlak s tými rytierov, a to je Tomič Adrián, nech sa páči, poď. Ešte len takú krásnu princezu si nalez. No a náš Vicky by mal spievať, ale... Ježiš, to neviem vybrať. Môže vám pani? Kurka. Ruky. Televisore, Ďalšie miesto je 6. Šachovnica.
by si mohli stať. Julia sa vracia. Na štvrtom mieste sa umiestnila dáma v čiernom. Dole. To bude korma. Ešte raz. To bude korma. Na treťom mieste strom veľmi krásny. Gratulujeme ti, nech to niekto zobere. Na druhom mieste ešte aj odo mňa menší človek, trpaslík. Piati ľudí! Počkaj, ja chcem byť čierna. Komu? Ja. Kde mám to? A víťazom dnešného karneválu za to, že veľmi odvážna maska aj sám si robil. A to je Dominik Harva. Čakaj, zastav si. Dominik, otoč sa, stoj.